V poslednom magazíne venovanom rýchlostnej kanoistike v tejto sezóne si predstavíme slovenský mládežnícky tím. Takmer 50 detí tvorí základ pre výber do kadeckej, respektíve juniorskej reprezentácie. Vedúcim tohto tímu je už viac ako 10 ročie Vladimír Mrva. S kamerou sme zmapovali nielen testovanie na konci sezóny v Komárne, ale vycestovali sme s tímom aj za hranice, na preteky v Uherskom Hradišti, odkiaľ si naši reprezentanti priniesli za jeden víkend 68 medailí. Až 33 z nich bolo zlatých. A neraz sa stalo, že vo finále obsadili slovenské lode kompletné stupne víťazov, hoci to tréneri nepovažujú za hlavný cieľ. Slovenský mládežnícky tím vznikol v roku 2011 a je to veková kategória 11 do 14 rokov. S tým, že není podstatou tohto mládežníckeho tímu robiť nejaké výsledky, jak sa to týka juniorov, seniorov, ale podstatné je, aby deti mali z toho radosť, športovali a spoznávali sa aj s inými pretekármi mimo Slovenska. Myšlienka založiť reprezentačný mládežnícky tím vznikla ešte v roku 2009. Za všetkým je súčasný predseda sekcie hladkých vôd slovenskej kanoistiky Robert Petriska, ktorý úzko spolupracuje s Vladimírom Mrvom a ďalšími trénermi. Šikovní kajakári a kanoisti z celého Slovenska sa do elitného tímu dostanú každoročne na základe výsledkov z národného šampionátu, ktorý Vladimír Mrva sleduje priamo na zemníku. Na majstrovstvá Slovenska, kde je taký ako vrchol tej mládežníckej súťaže alebo toho slovenského pohára, tak tam z každej kategórie vybere podľa poradia, ale podľa úrovne. Či nebere prvých štyroch zo každej disciplíny, lebo ten prvý a štvrtý môže byť rozdiel 100 metrov, ale keď je prvý a štvrtý rozdiel na špičky, tak zobere štyroch a takto to vyskladáva, až vznikne tých 40-50 detí a s nimi robí celý rok. Ja si myslím, že v tomto veku 11 až 14 rokov je dôležitá radosť tej kanoistiky zo športu a všeobecný rozvoj. Nie je tak špeciálny, nie je dôležitá úplne tá výkonnosť na vode, aj keď sa tešíme samozrejme z výsledkov, aké dosahujú, ale nie je to podstata. Doteraz, do dnešného dňa drží ten mančaft, aj keď už chcel odísť, lebo je to náročné 40-50 detí ťahať na sústredenie, ťahať dohovor na sústredenie, alebo tu v Šamoríne zvykol robiť sústredenia, alebo na tie testy väčšinou v Komárne, kde sú podmienky na to. A chodil aj na súťaže, čo bol benefit s týmito mladými, chodil aj na súťaže do Prahy, ale nebolo to iba súťaživosti. To je to dôležité, že nesnažili sme sa vytvoriť tú bázu, že a vybereme len najlepších. Ale vybereme najlepšie, áno, z tých testovaní, z tých výkonností, aj z takej tej kultúrnej stránky, z tej komunikačnej, lebo v tej Prahe prioritou bolo ísť tých detí všetky, že ideme na hrad. Nie, že budú preteky, ale že ideme na hrad. Viete, a tie deti sa bavili. A to je dôležité vytvoriť u detí tú zábavu v tom športe. Podstata je všetko v klubovej práci, klubových trénerov mládežníckych, ktorých my si vlastne iba vyberáme z tých najlepších celého Slovenska. Aj kajakárov, aj kanoistov, aj dievčatá, aj kanoistky. Úplne prvé veci sú tie, aby sme naučili to dieťa mať rád šport, aby k nám rado chodilo, aby sa obľúbilo, je v kolektíve, je v prírode. Jednoducho je to o tom, aby tie deti radi k nám chodili a mali radi ten náš šport. Čo je druhý krok, keď je tento prvý zvládnutý? Keď ich už máme na tom háčiku a obľúbili si ten náš klub a tie tréningy, tak potom postupne tie deti prechádzajú od tých 9 do 12 rokov fázou minikajaku. Od 12 rokov vyššie potom prechádzajú do ďalšej skupiny, do veľkých lodí. A v tých počiatočných fázach, to znamená ten minikajak, je základ technika. Tá vyžaduje vlastne najviac práce, pretože keď nepodchytíme tú techniku na začiatku, tak potom sa ťažko robí nadstavba. Takže práve na to sa najviac sústredíme a od tých 12 rokov, keď prejdú do tej veľkej lodi, tak približne do tých 15 sa zase musí vybudovať tá vytrvalostná fáza, pretože bez nej potom v tých vyšších vekových kategóriách už nebudú vládať tie kvantitu tréningov. Náš program je už daný roky, skladá sa z viacerých častí. Myslím, že hlavné je účasť na pretekoch v zahraničí, ale chodíme iba do najbližších krajín, je to Maďarsko a Česká republika. Popri tom máme 3 testovacie zrazy za rok a jedno zimné sústredenie v Tatrách, kde sa učia deti hlavne technike, behu na lyžiach
Potom, ako viete, tak beh na lyžach je dosť základný zimný šport pre kanoistiku a v tom vyššom veku, aby nemali problémy, tak sa učia s nami tie základy. Aj v mládežníckom tíme Slovenska platí, že najlepšie výsledky robia kajakári. Tak, jak je to v senioroch, v junioroch, takisto naše najlepšie výsledky sú v kategórii kajaku chlapcov. Občas tam vyskočia kanoisti a momentálne tento posledný rok máme veľmi silnú skupinu dievčat ako podarenú, takže títo momentálne ťahajú asi viac. Dostala som sa k rýchlostnej kanoistike aj tak, že som išla na letný tábor v klube rýchlostnej kanoistiky Vinohrady a zapáčilo sa mi to a začala som trénovať a na ďalší rok som začala vyhrávať medaile. Som sa v tomto športe naučila, že nič nie je nemožné. Že vlastne keď makáte a máte jasný cieľ, tak sa dá dokázať všetko. Potom ma ten šport začal baviť, dostala som sa do slovenského mládežníckeho tímu a už som išla len vyššie a vyššie a ostala som pri tom, lebo sa mi to páči, baví ma to. Si ešte veľmi mladá, ale určite máš veľké ciele a sny, tak prezrad nejak. Môj najväčší cieľ je asi ísť na majstrovstvá sveta a byť juniorskou majsterkou sveta. V K1 sa mi tento rok začalo viac dariť. Minulé roky som končila tak 4., 3. a tento rok som už aj bojovala o prvé miesto, ale väčšinou končím 2., 3. A v debli som vlastne už vyhrávala aj minulý rok. Som mala bronzovú medailu v majstrovstve Slovenska a tento rok som mala už aj zlato v K2 na 500. Máš aj nejaký vzor? Moje vzory sú Bianka Šídová a lyžiarka Mikaela Šifrinová. Na Mikaeli sa mi veľmi páči, že aj keď na olympiáde v Pekingu veľmi padla a sa jej stalo veľa zlých vecí, tak dokázala sa postaviť aj ďalej a dokázala vyhrávať aj s tým pocitom, že niektoré veci jej proste nevyšli. A na Bianke sa mi páči, že ako Slovenka dokázala, že aj v singli sa dá dokázať niečo viac ako len v K4. A že dievčatá sa nemajú zdávať a nie je len o slovenskú mužskú K4, ale aj o dievčatá. A treba to dokázať. Môj otec, keď bol malý, tak začal s kanoistikou a ja pokračujem v jeho. No proste, jak on začal, tak aj ja teraz trénujem. Vďaka čomu sa ti zapáčil tento šport? No, že môžem trénovať a že som v reprezentácii, mám tu kamošov a je to tak. No, najskôr som chodila na plávanie, ktoré ma postupne prestávalo baviť a moja známa chodila na kajaky, tak ja som to tiež skúsila a začalo ma to tiež dosť baviť. K tomuto športu ma dostal môj brat, keďže s rýchlostnou kanoistikou začal, chodil na tenis, čo vlastne trénoval nášho budúceho trénera brat a on tam mal reklamu, tak môj brat sa dostal k rýchlostnej kanoistike. Bavilo ma to, že som v prírode, že je okolo mňa voda a hlavne to, že vlastne v lete mi tam nie je také teplo, keďže sa môžem osviežiť. Som hrdá na to, že som na majstrovstvá Slovenska vyhrala všetky disciplíny, čo boli v singlovej lodi. Radšej sedím v singli, ale mám rada aj tie debly, keď nám to ide. Kto je tvoj vzor, ešte prezrať? Môj vzor je Bianka Šidová. Obdivujem na nej to, že kam sa dostala. Otec robil rýchlostnú kanoistiku a dostal nápad, že vyrobí klub, tak ma na to akoby nahovoril a začalo ma to baviť a začal som to robiť. Čo by si chcel dosiahnuť vo svojej kariére? Vyhrať olympijské hry. Raz ma tatino zobral na zemník a potom som chodil každý rok, ale nemohol som chodiť po škole. Ale potom som išiel do inej školy a začal som chodiť a venovať sa tomu. Čím sa ti zapáčil tento šport? Neviem, mám pokoj doma od rodičov. Dnes si vyhral zlatú medailu, gratulujeme. Je toto najväčší úspech zatiaľ pre teba? Nie. Čo si ešte povyhrával? Aj majstráky Slovenska. A taký kariérny najväčší sen je čo? Asi vyhrať olympiádu. Tvoj vzor je kto? Neviem, veľa ľudí, aj tréner, aj tatino robil kajaky, veľa ľudí. No. Pri športe zostáva čoraz menej detí. Tréneri sa snažia zo všetkých síl ukázať zverencom krásu rýchlostnej kanoistiky so všetkými výhodami, ktoré prináša. Veľkým bonusom je cestovanie na preteky do zahraničia, z čoho majú naši najmladší reprezentanti najväčšiu radosť. Po skončení základnej školy je prvý taký odliv.
A potom najväčšie samozrejme, keď skončia juniorov, keď skončia strednú školu v juniorskom veku, vtedy sa musia rozhodnúť, čo ďalej. Škola, šport alebo práca. Je to prirodzené, myslím, že všade, nielen u nás na Slovensku, ale v celom svete. A čo vieme, je to treba v Nemecku, ako majú problém v Poľsku. No, my sa snažíme v tomto našom tíme, aby sa trošku aj bavili s tým športom kanoistikou, takže netlačíme na nich s výsledkami. Najväčšie zastúpenie v slovenskom mládežníckom tíme má klub, kde s náborom detí nemajú problém. Ja myslím, že je to tak ako v poradí klubov, jak to býva na Slovensku. Komárno, Piešťany, Nováky. Že z týchto klubov ako chodí najviac. Ako keď to v histórii ako mládežníckeho tímu. Máme tu podľa mňa veľmi dobrý kolektív zo všetkých tých kanoistických veľmocí, keď to tak môžem nazvať, tých klubov na Slovensku. A naozaj sú všetci veľmi šikovní a sme na to veľmi aj hrdí, že sa im darí a dokážu sa presadiť aj v zahraničí, napríklad tu v Čechách. V Komárne asi nie je ťažké motivovať deti, čo sa týka rýchlostnej kanoistiky. Tradične môžeme povedať, že, alebo historicky máme naozaj, ten náš klub funguje už 60 x rokov a za ten čas prešlo týmto klubom a našimi trénerskými rukami množstvo ľudí, ktorí do dnešných dní zostali našimi priateľmi, kamarátmi, známymi a stáva sa úplne bežne, že proste človek, ktorý je už detko, babka, prinesie svojho vnúčika, pretože v tom období takisto sem chodil, trénoval a proste nedá dopustiť na túto partiu, na ten priestor, alebo, jak by som to povedal, ten náš klub. A deti tam vyrastajú v podstate jak z vody. No. Doviezol ma detko, keď som mal 6 rokov. A vďaka čomu si pri tomto športe zostal? Čím sa ti zapáčil? Sa mi páči ako kolektív. Je to v prírode šport. Aký je tvoj najväčší úspech zatiaľ, čo si dosiahol? Majstrovstvá Slovenska, 6-krát titul majstrov Slovenska a bol som na regate 9. a to som ešte o 2 roky starší o rok. A čo by si chcel dosiahnuť vo svojej kariére? Chcel som sa dostať na olympiádu ako každý športovec a to ešte aj majstrovstvo sveta, dúfam. Máš aj nejaký vzor? Denis Mišák. Pochádza z Novák. Chodíme do tej istej školy a počítame jeho technika a ako čo bol dole, čo mal operáciu ramien, tak teraz je zase najlepší zo Slovenska. Môj ujo bol úspešný v kanoistike a povedal mi raz, že či by som to nechcela skúsiť a ja som to skúsila a bavilo ma to. Najväčší úspech zatiaľ, na ktorý si hrdá? Vyhrala som s Paulinkou K2 a som majsterka a vicemajsterka. Ja sa dostala k tomuto športu tak, že môj táto robil kanoistiku, no a on ma k tomu vlastne doviedol a v tomto športe sa mi akože, darí, možno vyhrávam a som dvojnásobná majsterka Slovenska na K1 a na K2 s touto Ninkou a vďaka nej a proste sme spojili sily a sme ešte dokázali predbehnúť a sme prvé a chcela by som asi dokázať to, že chcela by som s ňou vyhrať K2 na nejakom svete alebo na olympiáde aj. Mali sme vlastne kamarátku, hej, a jej syn robil rýchlostnú kanoistiku, tak som si to chcel vyskúšať, lebo mi to pripadalo ako celkom dobrý šport, tak som išiel na tréning a bavilo ma to a začal som s tým a baví ma to aj doteraz. Som s kamarátmi pri vode, že môžeme sa napríklad kúpať na tréningu a tak a proste zlepšovať sa. Môj vzor je Marko Ivári a veľmi mi aj pomáha. Trénovali sme spolu teraz a asi veľmi mi pomohlo, takže som veľmi vďačný. Doladil som techniku pádlovania, natrénovali sme štart a tak, takže sa mu chcem veľmi poďakovať. Dopredu treba povedať, že je to strašne náročný šport. Nezdá sa to, pretože každý vidí tie preteky, keď je slnko, svieti 28 stupňov, 30 stupňov. Ale tieto tréningy samozrejme sa odohrávajú u malých detí od toho konca marca, začiatkom apríla, u tých starších detí už od februára. To znamená, že sú vystavení všelijakým poveternostným podmienkam, zime, chladu, dažďu. Takže je to aj z tohto pohľadu veľmi náročné. Ale zase na druhej strane to, čo je
tak oveľa viac ten šport vlastne tomu dieťa potom dáva do budúcna. Či už ako športovcovi, alebo ako človeku. Snažíme sa, aby dieťa, ktoré príde k nám, prišlo a odišlo z tréningu ako aj lepší pretekár, ale aj ako lepší človek. Takže je to jedno s druhým. Keď sa pozeráte na všetky tie malé decká, aj dnes tu teda dosť veľa disciplín povyhrávali, čo si myslíte, čo čaká slovenskú rýchlostnú kanoistiku v tých najbližších rokoch? Máme pred sebou svetlú budúcnosť? Máme a čaká nás tvrdá práca. Jednoducho nikto nehádže flintu do žita. Boli sme zvyknuté dlhé roky, 10 ročia na absolútne fantastické výsledky, ale treba zacvaknúť zuby a makať ďalej. Lebo tie deti a tí talenty sú tu medzi nami a možno za 5, 6, 7 rokov práve z tých niektorých detí, ktorí sú tu aj dnes, budeme môcť sledovať na nejakej kvalifikácii na prípadne olympijské hry. Talent je jedna vec, ale ten, kto nedá do toho všetko, tak ten talent sa neprejaví v plnej miere. Ale keď niekto má ten polovičný talent a drinu, tak mu to ide. Keď niekto nemá talent, to z neho nebude nič. Môžete lámať na ňom, štiepať na ňom drevo, nebude z neho nič. Jedine výnimočne, že by niekto, ale tie predpoklady, tie propozície tam musia byť. Buď silové, alebo vytrvalostné, alebo rýchlostné, alebo koncentrácia, alebo obratnosť, to tam musí byť niečo. Nemôže to byť len tak, že dneska máme majstra sveta. Čiže v tom vývoji sa to prejaví, že ten talent, že či je, alebo nie je. To už sú tí chlapci ako Erik Vlček, musím spomenúť, ktorý sem chodil na testovania 25 rokov. To je nenormálny človek. A máme určitý vzor, určitú kópiu, čo Erik je podľa mňa nenahraditeľný, lebo to je monštrum, ktoré sa nenarodí každý deň, ale primárne bol určený na to, aby ten šport robil. A on vydržal do tohoto roku a chce ešte aj budúci rok vydržať. Takže máme záznamy testovania o jeho výkonnosti, o jeho výkonoch, o jeho všeobecnom testovaní a vieme to porovnať teraz toho Baláža, toho Zálku, či je na také úrovni, alebo jak ďaleko je, alebo aj v tom mladšom veku, keď bol a Vlado Mrva a Zálka a Baláž boli v tom mladom veku v tom tíme. V tom mládežníckom do 14 rokov, roky bežia, ale nevieme jak, my sme stále rovnakí a tie deti sa menia, zrazu Mišak, Baláš, zrazu sú veľkí reprezentanti a vieme teraz si povedať, aha, ten Baláš mal takéto hodnoty, má niekto takéto hodnoty a dojde ten Vladomrva za mnou, Robo, nemáme takých, jak bol ten Baláš. To je prúser, 2 roky nebudeme mať nikoho. Čiže my vieme prognozovať, že či sa nám tam niekto rodí alebo nerodí na základe tých výsledkov. Ale zase nevidíme tým deťom do hlavy. Niekto môže byť dobre konštituovaný všeobecne alebo špeciálnych testoch, ale dojde na vodu a dostane strach. Čiže my musíme nájsť prienik toho, čo nám pripomína toho Erika Vlčeka alebo toho Mišaka a musíme s nimi pracovať aj mentálne, aby sme im vedeli pripraviť na to, že vás čaká nejaký štart. Preto to treba riešiť u tých mladých formou tej zábavy a u tých starších formou už nejaké motivácie ako profesionálov. Po dlhej sezóne, keď sa od apríla stretávali mladí kanoisti a kajakári na pretekoch nielen doma, ale aj v zahraničí, absolvovali ešte tradičné testovanie. Počas 3 dní od piatku do nedele ich tréneri preverili nielen na vode, ale aj na suchu. Vždy to robíme v Lodenici v Komárne, kde máme vytvorené veľmi dobré podmienky. Absolvujeme tu prakticky všetko, bývame tu, stravujeme sa tu a že máme tu športoviská, k tomu poskytnuté motorové člny na vodu. Gro týchto testovacích zrazov je test všeobecnej pripravenosti, ktorý robíme vždy v sobotu do obeda a v nedeľu do obeda robíme test 3x2 km na vode. Ten švih, ten pohyb tela tam musí byť a tlačiť dopredu. To je tá výbušná sila, dobre? A vystreliť.
presne 4 metre. Hlavne sa musia porovnávať sami so sebou, či sa posúvajú dopredu v rámci svojej osobnej výkonnosti. Samozrejme potom je to v rámci kolektívu, v rámci ročníkov. Na vode robíme test 3x2 km, čo vlastne taký test všeobecný, špeciálnej vytrvalosti. A je dôležité, aby si deti uvedomili, okrem toho, že dobre jazdia na vode, musia byť veľmi dobre pripravení vo všeobecnosti, čiže my tu máme testy, ako sú všeobecné pripravenosti. Je tu beh 1500 m chlapci, 800 m dievčatá, hod medzi cymbalom 2-kilovým. Potom máme chlapci starší a dievčatá majú počet opakovaní v tlaku na lavičke, v príťahu na lavičke s 30 kg činkou chlapci, 20 kg činkou dievčatá. Máme tu potom lachset, teda klasický brušákov za minútu, máme tu zhyby a mladší chlapci, dievčatá majú namiesto laku a príťahu na lavičke majú kliky. Bolo ťažšie, lebo sa nám kvôli počasiu zmenilo vlastne, lebo v sobotu zvykávame mať všeobecné testy a v nedeľu by sme zvykávali chodiť na vodu, len tým pádom, že nie je zimšie, tak sa to presunulo na včerajšok a tým, že aj hladina váhu je nižšia, tak bolo to dosť ťažké a dneska som sa tak zobudil, že ma všetko bolelo už, takže dneska to je ťažšie, áno. Najprv som sa na to tešila, ale vždycky je to také náročné. Najtežšie boli určite dvojkiláky, tie som sa veľmi snažila a ešte kliky boli veľmi pre mňa ťažké. Najťažšie boli asi kliky a výdrž v hybe a najľahšie boli asi hod medzi cymbalom a ešte brušáky. My sme prešli do veľkých lodí a začali sme len trénovať teraz tie ťažké tréningy a bola som aj od nich unavená a bola som z toho taká, že neviem, či to urobím dobre alebo zle. Takže som bola z toho taká aj spokojná, ale aj nespokojná zároveň. Na vode to bolo v pohode a prvý dvojkilák sa mi išiel hrozne zle, ale potom tie ďalšie dva boli už v pohode. A tu v posilke mi to moc nejde, ale viacej mi to ide na vode. A potom sme boli vonku, skákali sme do diaľky a to boli ma koleno, takže to nebolo dobré. Určite najťažšie pre mňa tým, že nie som nejaký silový typ, tak tlak a príťah a také najľahšie možno brušáky. Máme trošku problémy sú s kanoistami a s kanoistkami, ktorých máme teraz veľmi málo a samozrejme čím je menšia základňa, tým sú slabšie aj výsledky potom neskôr, ale čo sa týka kajaku chlapcov a kajaku dievčat, tam to každý rok dokážeme dodať do kadeckej reprezentácie viac šikovných pretekárov. Teraz to bol v kajaku hlavne Tomáš Kocúr a dievčatá sme mali tiež veľmi šikovné. Celá tá výkonnosť mladých športovcov je záležitosť klubových trénerov. My sme iba jednoduchá nadstavba, kde ich bereme na tieto testovacie zrazy a na preteky do zahraničia. Tento rok sme absolvovali 4 preteky v zahraničí. Boli sme v Budapešti na pretekoch na jar a 3-krát v Čechách. Kedy sme chodili ako celá skupina, všetky 4 ročníky na preteky do Čiech, len bohužiaľ sa to posledné 2 roky rozdelilo. 11-12 ročných dali zvlášť pretekať, takže preto musíme absolvovať viac pretekov. Na koniec sezóny a tvrdú zimnú prípravu bez vody sa väčšina našich mladých rýchlostných kanoistov vôbec neteší. Neteším, pretože musíme ísť do posilky a ja posilovňu nemám rada. Takže
a neteším sa a už sa nebudeme vidieť, lebo máme každý týždeň preteky skoro, tak už sa nebudem vidieť s kamošmi a tak. Určite mi bude chýbať aj napríklad preteky, lebo mám veľmi dobrý kolektív okolo seba, ľudí, s ktorými sa rád rozprávam a vlastne áno, určite mi to bude chýbať. Bude mi chýbať hlavne to, ako sme chodili šprinty a proste to trénovanie na mojej lodi hlavne. Bude mi chýbať, ale teším sa na celú novú sezónu. Ja som spokojný s výkonnosťou. Tento rok sa veľmi dobre ukazuje skupina dievčat hlavne na kajaku.